Exploited. a ja vás vítam u úplne nového videa zo série predstavenia módov. Dámy a páni, v dnešnom dieli si ukážeme mód zvaný More Pistons Mods. Dámy a páni, možno tento mód už poznáte, možno ste ho už v nejakom videu videli, ale ja sa vám pokúsim ukázať celý jeho potenciál, ukážeme si v podstate úplne vychytávky, čo sa s týmto módom dajú robiť. Takže pokiaľ ste pripravení, ideme na to! Huhuhu! Dámy a páni, nachádzame sa znova a pred Sergejovou tajnou laboratóriou, ktorá sa každým dielom rozrastá o hodný kúsok. Ideme ďalej, pohľadáme Sergeja a tak. Takže tak. Sergej. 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 Hmm. Na niečom určite pracuje, takže ideme dnu. Tudú. Svetelné dvere sme si tu nechali. Dámy a páni, môžete vidieť na hlavej aj na pravej strane. Máme kopu nových pistónov. Začneme tými, to čo sú klasické pistóny. Dámy a páni, myslím, že to začína tu. A toto sa nazýva Super Piston. Kraftiací recept je takýto. Dva obsidiány, redstone, iron a v podstate ostatné časti pistonu. Čo robí Super Piston? Uh, tento piston sa vysúva iba jeden blok, ale dokáže tlačiť obsidián a taktiež, ja neviem, napríklad oheň. Normálne ten oheň nezahasí. Ďalší máme Double Piston. Double Piston sa kraftí uh, z klasického pistonu, ironu a z troch drejevok. Tretí je Triple Piston ten sa krafti v podstate z double pistonu a takto pokračuje aj ďalej. Dámy a páni, my si hlavne ideme ukázať, toto bol vlastne super piston. Nasleduje double piston, ktorý sa vysunie o jedno miesto viac. Triple piston sa vysunie o tri bloky, toto je quadruple, áno, quadruple piston sa vysunie takto, potom máme petitý, 6 šestitý, toto je sedmičkovitý, Dámy a páni, posledný vrchol programu rúžovúčky, nádhernúčky, piston o 8 blokov. Predstavte si všetky tie možnosti, ktoré sa nám týmto prinášajú. Dámy a páni, ja mám takú malú ukážku. Turututuruc, turu, yeah. Ešte raz. Turututuruc, turu, yeah. Dámy a páni, presúvame sa na druhú stranu, kde sa nachádzajú sticky pistony. Crafting recept vám myslím, že ukazovať nemusím. Ideme od najhoršieho alebo najväčšieho. Ten v podstate sa posúva o 8 blokov a blok vráti naspäť, pretože je to sticky piston. Máme tu sedmičkový, ktorý bohužiaľ bugol. Bugol, dámy a páni. Áno, môžete si všimnúť, tento mod je ešte značne zabugovaný, má tu pár bugov, ale to vôbec nevadí. Hlavne sa to vzťahuje na tieto pistony, ktoré v podstate uh, sú sticky pistony a sú moc dlhé. Uh, môžeme preskočiť rovno k tomuto uh, double a nasleduje super sticky piston, ktorý dokáže tlačiť napríklad aj oheň, napríklad sapling, keď je tu položený, napríklad seed, alebo proste hoci čo. Na mňa páni, je to skvelé. Uh, my sa presunieme k tomuto tlačítku, ktoré niekedy bohužiaľ uh, zhodí Minecraft. Takže skúsime a dúfajme, že to nezhodí nezhodilo, dámy a páni, fungovalo to, ja som sa modlil v duchu a ideme ďalej, čo tu je tu, nič nové, tu Sergej neprichystal nič nové, ale kde je Sergej, dámy a páni, máme tu opäť tieto dvere, ktoré sú tu nachystané, aby sa otvorili, ale pozor na toto, dámy a páni, to nie je všetko, tento mod pridáva aj Gravity Piston, ktorý slúži napríklad takto, Nadherný nádherný hadík, ktorý v podstate dokáže byť vystrelovaný týmto pistonom tento piston, čiže gravity piston, dokáže, uh, keď vyhodí, alebo keď sa vysunie, tak vystrčí, postrčí a odfajčí blok o, myslím, že 12 blokov. Čiže pokiaľ je to blok, ktorý má gravitáciu, napríklad sand alebo, alebo gravel, tak ten, ten blok takto nádherne vyletí a môžu sa s tým robiť všelijaké takéto krásne obrazy. Kúkajte na to, je to nádhera. Pozrite, hore a dole a hore. Dámy a páni, je to nádhera, je to fantázia v pohybe, je to skvelé, pozrite, mne sa to strašne ráta. A čo je zaujímavé, funguje to aj na mne, ale o tom neskôr. Dámy a páni, tak, ulož sa piesok a ideme ďalej. Predstavte si situáciu, most nám nefunguje, toto tlačítko je v podstate kvázi nefunkčné, čiže my ho vypneme. Čo môžeme robiť, dámy a páni? No, vyzerá to, že nič, ale to nie je vôbec tak. Máme tu predsa naše gravity pistony. Pokiaľ sa postavíme úplne k stene a stlačíme toto tlačítko, tak to spraví nádherný odpal. Dámy a páni, videli ste to. Uh, gravity pistony fungujú aj na mne. A Sergej, ak si sa dostal odtiaľ to, z tejto klece, ty tam musíš stáť. Ak si sa odtiaľ dostal? Normálne som ušiel, jak z Mission Impossible. No, Sergej, to ti gratulujem, ale o chvíľu sa tam budeš musieť vrátiť. Ale nie, ja tam už nechcem. Ale áno, Sergej, je to len pre tvoju ochranu. Je to tvoje... Toto je predstav si situáciu, toto je tvoj durex. Týmto sa budeš chrániť a uvidíš aj prečo. No, a páni, ja si to chcem ukázať ešte raz a ideme na to. Prídeme sem a skúsme tieto krajné gravity pistony. Uh, stlačíme tlačidlo a... Yeah! Uí, a ešte raz, ešte raz, do sa všetko dobré. Môžete si všimnúť, že obvod nie je vôbec zložitý, je to úplne banálne. Takže prejdeme k tomuto kvadra, či gravi gravity pistonu, stlačíme tlačítko a Uí, ja. Tak, Sergej, ty sa sem schovaj, poď sem, poď. Poď sem, poď sem, poď sem, poď sem. Tak, Sergeja schováme do tejto klece. Mimochodom, tento, tento, táto light, light, uh, light, light wall, alebo neviem, ak sa tomu nazýva, sa uh, light gate, alebo niečo také, som ukázal v minulom móde, takže pokiaľ si to nevideli, určite to očekujte. Dámy a páni, tu máme klasický gravity piston, uh, crafting recept je takýto uh, piston a naň dáte TNTčko. Aké premyslené. Pokiaľ stačí toto tlačítko, tak krásne vyhodí piesok do vzduchu. Môžete si to všimnúť takto. Uh, vyhodí ho hore. Uh, čo je zaujímavé, vyhodí aj mňa. Čiže stlačím tlačítko a letím. A stlačím tlačítko a ui. A stlačím tlačítko a ui. Dámy a páni, krása. Fantázia v pohybe. A môžeme si to ukázať aj na inom príklade. Vidíte ten dom? Hmm. To je Gogova garáž. Vidíte tam tú oranžovú podlohu? Podlahu Gogova garáž. Dámy a páni, jednoduchým stlačením tlačítka môžeme odpaliť toto TNTčko a pozrite na to, pozrite na to GOGOVA GARÁŽ ŠIŠKA ŠIŠKA ale nie, dámy a páni, samozrejme to nebola GOGOVA GARÁŽ bola to garáž jeho otca OK, to bol môj ďabelský smiech, dámy a páni, ukážeme si to znovu toto tlačítko spustí TNTčko a zároveň odpáli piston krása leč, toto je asi najjednoduchší kanón v Minecrafte a pres, je tak nádherne účinný. Strašne sa mi to páči, proste stačíš, odpáliš, vyhodíš, drž, výbuch na Armageddon, jo. Najmä páni, týmto chcem povedať, že nemám nič proti Gogovi, je to môj kamoš. Môžeme sa presunúť na druhú stranu, ktorá bude o trošku zaujímavejšia. Máme tu ďalšie využitie gravity pistonov. Pomocou tlačítka, tlačítka, ktoré sa nachádza tu, môžeme spavnúť príšeru. A je to, je, je to Usama Bin Laden a čauky ňauky, krásne, presne, presne do nášho vytýčeného uh, pristávačceného plochového materiálu zvaného terč. Dámy a páni, ukážeme si to znovu. Tam ide kto je to? Muhammar Kadáfi. A ah, už letí, už letí, dámy a páni. Uh, môžete si všimnúť, že túto k nehoria a to preto, že tam sa nachádza taká, taká stena, aby na nich nesvietilo. To je zaujímavé, tak to na nich nesvietí. Spavneme ďalšieho, kto to je? Adolf Hitler, no poď. Truc, Taratatatac. Yeah. A znovu terč, nádherný terč. Koho máme ďalšieho? Oh, Robko no to, to si vychutnám, dámy a ja páni, to si vychutnám a... Ah, ah! Pomoc, takmer som sa zabil, ale našťastie som v kreatíve. Dámy a páni, znova si spávneme niekoho. Kto je to? Kto je to? O, oh, pozor, to je súdruh Stalin, súdruh Stalin, súdruh Stalin. A dosúdruhoval. Kto je tu ďalší? Kto je tu ďalší? O, oh, Sadam Hussein, poď, preleca sa. Oh, I believe I can fly. I believe I can one more time. Oh, no nikoho ďalšieho nemáme. Môžem to ukázať aj na sebe. Dámy a páni, predstavte si situáciu. Sergej je tam. Pustíte Slúžil ma. nám ako, ako taká malá. Zavolám právnika. A, ale aj tak veľká návnada, ktorá, ktorá, vlastne vyprovokovala všetkých týchto týpkov, aby za ním išli. Takže ja sa, ja sa vžijem do roli zombíka. Dámy a páni, Uh, situácia je takáto. Idem, idem, idem. Uf, letím. Oh. oh, dámy a páni, to bol skvelý trickshot. Neviem, ak som sa to naučil, ale bolo to skvelé. Bolo to geniálne. Na mňa si len tak Sergej nepríde. Uf, fuck. OK, nevadí. Dámy a páni, sa k ďalšej a to poslednej časti. Viem, že to je dosť zaujímavé, ale pripraviť mi to dalo nemálo 4 hodiny. Dámy a páni, ale každopádne je to švanda. Máme tu čo? Máme tu... Mám nový look. Nikomu ani muk tajomné, tajomné. Dámy a páni, môžete si všimnúť, že má skvelú náladu. Ja vôbec neviem, prečo to je, ale... Neviem, dneska pred školou prišiel sa mu taký chlapík a že... Daj si, daj, daj si tento cukrík a ja že oh, to je Skittles, to je Skittles a, a uh, nebolo to Skittles, no bohužiaľ, no nikomu to nevadí, ja mám odtedy dobrú náladu, dámy a páni, môžete si všimnúť, že toto sú gravity pistony a ako to asi funguje, uvidíme za okamih, dámy a páni, slaším toto tlačítko. A ah, už to ide, už to ide, kopa zombíkov, kopa zombíkov sa snažia dostať za Sergejom Stokurevom, ale bohužiaľ dopadávajú na našu bungee dráhu. No nie je to nádherné, dáme si time set nigght. Tak, dáme páni, tak aby nehoreli, aby mali väčšiu šancu, znova stlačíme tlačítko a ideme na to. Kúkajte na to. Ja im trošku pomôžem. Zombie Bartolomej. O, kto je tu? Zombie Karol. Zombie Karol. kto je tam? Kto je tam? O, zombie Bartolomej. Fuck, Norris. Fuck, Norris. O, pozor, Bartolomej sa skoro dopracoval. Haha, ty si tam skončil. Kto je toto? Kto je toto? Zombie Cyril. Dámy a páni, to je zombie Cyril. oh dámy a páni, máme tu poslednú várku, pretože viac som ich nepripravil. A Ideme na to. Možno sa sem dostanú, nebudem im pomáhať. Nádherne skackajú, skackajú, kukaďal, ja, ten už je po ňom, ten už je po ňom. Tí dvaja sú mŕtvi a pozor. Zombie Robert, zombie Robert. Umiera na zápal plúc. A kto je toto? Kto je toto? Kto je toto? Kto je toto? O, oh, to je Dobroslav, Gazdoslav, teda Gazdoslav, pozor, pozor, neprechádza. Dámy a páni, skúsim prejsť ja. Turuc, tu, tu tuc, tuc. Môžete si všimnúť, že pistony ma môžu odpaliť takto nízko, pokiaľ vstúpim takto, ale pokiaľ sa presuniem, tak aby som vstúpil na dva pistony, tak ma to nádherne takto odpalia. Sergej je opäť na slobode. Sergej je opäť na slobode. Sergej, aký sa staral, dostal, ty, ty moc sleduješ oné uh, akčné filmy a teraz sleduje Východ mesiaca. Čo to tam sleduješ? Spin Veľmi pekný spln, Sergej. Veľmi pekný spln, ako by si povedal ty. Na a páni, myslím, že toto je všetko z tohto videa. Dneska Sergej nebol moc zainteresovaný, ale to každopádne nikomu nevadí. Iba mne. Ale Sergej, prosím ťa, prestaň. Nerob nervy. Dobre vieš, že si... že, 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 že som ťa... Eh, dobre vieš, že si nebol tak zainteresovaný do videa kvôli tvojej nevolnosti. No áno, mám hnačku. No vidíš, Sergej. Dámy a páni, toto je všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Mne osobne uh, trvalo pripraviť tento mod zo 4 hodinky. Tak by som veľmi rád ocenil, keby toto video zdieľate na Facebooku, pošlete ho kamošom na Skype, ukážete ho otcovi, matke, dedovi a alebo, alebo dámy a páni, Teraz niečo tajomné, môžete nastíviť popisok videa, tam nastíviť môj osobný Facebook alebo fanpage. Na fanpage je napríklad vyhodnotené súťaž a tam videli ste ho Sergeja, Sergeja. Oh. Myslím, že umrel. Nevadí. Videli ste ho, jak vyletel do neznáma. To bolo skvelé. No a pokračujeme ďalej. O, tam v popisku je fanpage, môj Facebook a taktiež tam je, taktiež tam je stránka RealGeeku, kde sa už konečne predávajú moje náramky. Dámy a páni, pokiaľ chcete môj náramok, tak určite ju naštíhujte a môžete ho kúpiť a to bude super. Dámy a páni, to je všetko. Prosím vás, dielajte to video, dajte tam tomu like, pretože sa obešsím na šnúre od slúchatok, alebo na kábly od myšky, alebo ja neviem. Proste, proste, proste som sa na tom natrápil. Dámy a páni, vy to určite oceníte. Ľuči s vami Exploited a čauky mňauky, paradajky.